Umelá inteligencia nám vie veľmi pekne pomôcť s hľadaním informácií. Doteraz, ak sme hľadali nejakú informáciu, sme používali Google. Ak chceme použiť rýchlejší variant, odporúčam umelú inteligenciu. Napríklad nástroj ako ChatGPT poskytuje funkcionalitu prehľadávať na webe. Zadáme jednoduchý príkaz, v rámci ktorého definujeme, čo chceme, aby nám umelá inteligencia našla. Keď zapneme túto funkcionalitu prehľadať web, tak umelá inteligencia odpovie na našu otázku na základe toho, že si prejde rôzne zdroje informácií na internete, zistí, čo dáva zmysel, nedáva zmysel, čo je pre nás nápomocné, čo nie a poskytuje nám výstup. V tomto našom demonštratívnom krásnom príklade sme si ukázali, že keď chceme zistiť informácie o transakčnej dani, tak sa vieme jednoducho spýtať umelej inteligencie a tá nám nájde tie najdôležitejšie informácie na internete, snaží sa hľadať informácie v relevantných zdrojoch, ale nevždy sa jej to úplne darí, preto musíme proaktívne kontrolovať to, že či nám umelá inteligencia dala dobrú odpoveď alebo nie. Na to veľký pozor, ale v drvivej väčšine prípadov práve získame veľmi rýchlo a šikovne informáciu o tom, čo hľadáme. Ako napríklad aj v tejto našej ukážke o transakčnej dani. Kedysi to bývalo tak, že informácií sme hľadali v knihách, potom s príchodom internetu sme si všetko googlili, ale teraz, keď už máme k dispozícii aj umelú inteligenciu, tak môžeme vyskúšať aj túto alternatívu. S tým, čo nám AI vyhľadá, vieme aj ďalej pracovať a v tom je tá výhoda umelej inteligencie.